Energia je to, čo dáva veci do pohybu. To vedel už v starom Grécku Aristoteles a o energii a pohybe sa budeme dnes rozprávať s naším hosťom v reštaurácii Fabrika, ktorým je záchranár a taktiež aktivista František Majerský. Feri, vítaj u nás v reštaurácii Fabrika. Ahoj. Energia, pohyb, ako záchranár, dá sa povedať, že sú to asi dve základné zložky vášho fungovania a vašej práce. Za energiu a pohyb sa asi neraz platí tou cenou najvyššou a to je ľudský život. Presne ako vravíš, Martin, takže pre nás záchranárov je energia je veľmi dôležitá, lebo záchranári musia byť energickí, lebo musia mať v sebe energiu a pohyb je takisto veľmi dôležitý, takže všetko je so všetkým súvisí a v našej volání dvakrát. Vaše povolanie je také, že každý aspoň trošku normálny človek viac menej vám praje, aby ste mali čo najmenej práce, lebo keď už vy sa dáte do pohybu a musíte teda vydať nejakú energiu, tak naozaj ide o veľa. Áno, ale v tom období, akože za tie roky, nám to ľudia práve že nezľahčujú, ale sťažujú tým svojim prístupom k zdravotníctvu, k svojmu zdraviu, záchrannej zdravotnej službe. Už to postupne z roka na rok zhoršuje, sa z toho stáva taký, jak by som povedal, taký sociálny taxík. Už to nie je to, čo bývalo, že tá záchranná služba naozaj išla len k tým vážnym veciam, ako to bolo pre možno x desiatkami rokov, ale záchranná služba sa zneužíva na banality, ktoré by si ľudia vedeli vyriešiť sami počas dňa u svojich lekárov, ale počkajú po obedných hodín a potom si zavolajú záchrannú službu, alebo čakajú týždeň, dva a potom si zase zavolajú záchrannú službu a chcú zázraky na počkanie, ale zázraky na počkanie nerobí na Slovensku nikto, ani záchranná zdravotná služba. A častokrát si mýlia to, že my tým, že vlastne tam prídeme, tak sme mohli byť niekde inde, kde nás naozaj budú potrebovať. Ale to si ľudia nevedomujú. Takže buďme konkrétni, možno sú nejaké skupiny obyvateľstva, ktoré doslova zneužívajú v najväčšej miere zdravotníkov, zdravotnú službu? Určite áno. Keď som pracoval v hlavnom meste Slovenska, Bratislave, tak tam bolo tých skupín akože takých, že tam boli narkomani, bezdomovci, tie slabšie sociálne skupiny. Tu keď som sa vrátil do Popradu po tých 10 rokoch naspäť, tak tu zase máme svoje menšiny, ako tzv. Osady rómske a tie zase zamestnávajú. By som povedal, že 60-70% výjazdov v Popradskom regióne sa týka periférie, buď Hranovnica, kde posádka, alebo neviem, Svíd, alebo tak sú hlavne takéto zneužívania z týchto rómskych osad. Je to podľa teba zbytočne vynaložený pohyb a energie? Určite, lebo tie výjazdy sú väčšinou banality, ktoré by naozaj tí ľudia si vedeli vyriešiť sami a častokrát, hovorím si, klamú do toho telefónu, lebo naozaj ten operátor na tej linke, keď mu nahlásia, že má bolesť na hrudníku, už sa mu ťažko dýchať, tak tú zachránku musí poslať a my tam prídeme a zistíme, že on je fajčiar a dýcha sa mu ťažko už 2 roky. Hej. A ja sa stále smiem, že komu sa na Slovensku dýcha ľahko. Hej. Tak to by každý potreboval svojho záchranára na Slovensku. Ty si viac menej aj veľmi dobre funkčný v občianskom združení Záchrana. V tom si začal úspešne pôsobiť. Je aj toto také miesto, kde hľadáte tie riešenia práve aj na takéto situácie, ako je zbytočná výjazdovosť záchranárskych posádok? Ja, keď môžem doplniť, tak som v občianskom združení Záchrana, kde vlastne som predseda a vlastne spolu s týmom ľudí, ktorí sú okolo nás, tak snažíme niečo robiť aj iné, okrem záchrannej služby pre toto mesto. Ale zastupujem záchranárov aj ako viceprezident Slovenskej komory zdravotníckych záchranárov a tam sa snažíme na pôde ministerstva riešiť tie problémy, ktoré na Slovensku sú. Čo týka záchrannej zdravotnej služby, sú rozpracované nejaké projekty spolu aj s partnermi z záchrannej zdravotnej služby, ako sú poskytovatelia. Uvidíme, ako to dopadne, lebo hovorím, že veľa vecí už rozpracovaných bolo, ale ako za naše funkčné obdobie, čo už bude teraz 4. rok, sa nám vymenili 3 ministri a sami vieme, ako to funguje, že keď príde nový človek, tak zase si tá svojich noví ľudia, zase sa musí štartovať doznova, čiže je to niekedy také ubijajúce, že vlastne vy nakladáte energiu, ktorá potom aj tak padne, lebo musíte zase odznova sa naštartovať. Čiže to je jedna vec. No a to občianske združenie Záchrana sme vlastne založili aj s nebohou doktorkou Kraňákovou a vlastne s týmom chalanov, ktorí vlastne sme chceli organizovať, aj sme organizovali súťaž po Poprade, tu bola záchrana. Po Poprade jedna z takých, by som povedal, najpodarenejších záchran. Za posledné roky to bola celoslovenská súťaž záchranárov, bola to v hoteli Belvy v tomto regióne a na základe toho sme založili občianske združenie. No a vlastne odtedy sa snažíme v tomto regióne robiť nejaké aktivity, ako plus organizujeme turnaje futsalové, hokejbalové, robíme zbierky pre nejakých ľudí, ktorí potrebujú pre dobrého aniela. A vlastne minulý roku nám taká myšlienka sa skrzla v hlave spolu s kolegami, že vlastne sme vyzberali peňažky na 2 automatické externé defibrilátory. A tie už sú aj lokalizované, sú aj umiestnené? Tie sú už umiestnené a sú vlastne jedni z prvých na Slovensku. Jeden je v Spišskej Novej Vsi, ktorý je venovaný pamiatke doktorky Kraňákovej a celému týmu, ktorý zomrel v obci Strelníky. A ďalšie v Poprade, v Mestskom informačnom centre,
pre posádku, ktorá sa zabila v Slovenskom ráji, pre Mareka Rigdu a chalanov, ktorí sa tam zabili. Sú tam ich mená a ten prístroj je tým výnimočný, že je 24 hodín dostupný, ako jeden z mála prístrojov na Slovensku, že je vlastne dostupný pre všetkých ľudí v tomto meste a sme takto vlastne chceli zachovať tú myšlienku tých ľudí, že to boli záchranári a zachránili v tomto regióne a zachránili za ten svoj život záchranársky strašne veľa ľudí v Tatrách alebo v regióne a aby sa to posolstvo ich práce ďalej šírilo, sú tam ich mená a dúfame, že ten prístroj nebude použitý, ale keď bude, takže poslúži na dobrú vec, na to má slúžiť, hej, lebo keby sme mali fungovať ako v západnej Európe, tak tých prístrojov máme v Poprade nie 4, 5, koľko ich tu máme, ale máme ich tu možno 15 a sú v každom väčšom meste, v každej väčšej časti, v každom väčšom zhromaždení sa zhromažďujú ľudia, takže tak. Ale v meste Poprad v niektorých objektoch, teda, ktoré sú väčšie, tak tam je to dokonca podmienka, či je to Arena Poprad, tam to je presne. štadión. Potom je to v mestskom úrade tam je jeden. A myslím si, že ešte Whirlpool má a Tatra má, myslím, že má. Chemocvit má určite jeden. A samozrejme, ale verejný jediný v Poprade dostupný, že si ho môžu a každý jeden z nás použiť, tak je na námestí. Je ťažká obsluha tohto defibrilátora? Dá sa to naučiť, alebo stačí len počúvať, čo mu ten stroj hovorí? Tak Martin, ja ti poviem, že keby si teraz potreboval, že sa niečo stane na námestí a spomenieš si, že tam je, alebo ťa operátor, keby si volal na 155-ku, znavigoval, lebo oni vedia, že ten prístroj tam je, tak keby si ho otvoril a počúval len, čo tam je, tak ho budeš vedieť použiť. On je naozaj, jak my hovoríme, že on je blbozdorný a naozaj hovorí jednoduchými pokynmi, opakuje dokonca, lebo sami dobre vieme, že my aj školíme ľudí prvú pomoc. My dokážeme naučiť ľudí základy, ale nedokážeme naučiť ľudí zvládať stres. To sa nedá naučiť, lebo každý z nás, či ty alebo ja, zvláda stres úplne inak. Čiže preto ten prístroj dvakrát opakuje vec, že ten človek v tom strese sa vyzlakne, nepočuje príklad, čo mu povedal, ale on ten prístroj po chvíľke zase zopakuje. Aj keď sa v niekomu začne, prečo to opakuje. No keď človek je v strese, tak je rád, že to zopakuje dvakrát. Čiže myslím si, že by si ho vedel bez problémov používať. Dieťa ho dokáže používať, takže ty by si ho vedel bez problémov. No, ďakujem veľmi pekne, že mi takto dôveruješ. Bez problémov. Konečne som vyrástol aspoň na malé dieťa. Nie. Poďme teda trošku sa vrátiť k tomu späť, od tých defibrilátorov k tým nejakým návrhom riešení problémov zdravotníckych záchranárov. Skús, daj nejaké riešenie, ktoré ste už konkrétne navrhovali, ktoré možno ešte nie je celkom v praxi, ale ktoré by pomohlo šetriť energiu, šetriť pohyb, šetriť peniaze v štátnom rozpočte určite, lebo zdravotníctvo vieme, že je podvyživené zdravotnícky stále do značnej miery. Tak čo ste vymysleli, čo navrhujete? Takže máme tých riešení trošku viacej. Prvé treba nám zastabilizovať káder, že chceme tu záchranárov doplniť ďalšie vzdelávanie, lebo tým, že vlastne systém na Slovensku je v podstate hlavne vo väčšine merov postavený na posádkach bez lekárov. To málo kto z ľudí, akože by som povedal, že vie, ale by som povedal 70% posádok na Slovensku sú bez lekára. Nie je to nič strašné, v zahraničí to funguje už iba na systéme bez lekárov, lebo lekári sú väčšinou na urgentných príjmoch. Čiže snažíme sa tých záchranárov ešte ďalej dovzdelávať, aby oni majú síce vysokú školu, ale ešte také ďalšie vzdelanie, špecializáciu sme tento rok navrhli, mala by byť sa dostať do akreditácie a mala by byť posunutá, že by sa záchranári ďalej vzdelávali. Plus je to, že by sme zase dostali to, čo niekedy bolo a fungovalo to, myslím si, že dobre, že dopravná zdravotná služba, ktorá teraz má nejaký súkromník alebo niekto má prevozovú sanitku a vozí ľudí na vyšetrenie, by opäť patrila pod 155, aby napríklad také veci, ako teraz záchranky riešia, že napríklad pacient, to je trošku také divné, že pošlú záchranku ráno s pacientom na vyšetrenie a napríklad poviem Levoči alebo v Poprade a tá záchranka je napríklad 8 hodín preč. Ale tá záchranka má byť prvotne na primárne zásahy v tomto regióne a nemá ísť pacientov na vyšetrenie, ktorý chodiaci, čaká tam pred ambulanciou a potom sa o 3. 4. vráti naspäť. Čiže chceme, aby dopravná zdravotná služba, ktorá má tieto veci riešiť, patrila opäť pod dispečing a dispečing ich takto mohol posielať. Tým by sa zase ušetril čas a zase by sa, jak sa vraví, tá posádka bola voľná pre ľudí v tom regióne. Hovorím nielen teraz Popradu, ale celou Slovenska by bola hlavne, lebo záchranná služba má hlavne slúžiť na primárne zásahy. To znamená, že ľudí teréne, keď sa niekomu čo stane a nie, že má slúžiť ako transport pacientov na vyšetrenie a potom s nimi naspäť a tak. To niekedy fungovalo úplne inakšie, lebo DZSK, ak to ľudovo hovoríme, dopravná zdravotná služba bola pod dispečingom, potom sa to dostalo do súkromných rúk a teraz by sa to malo zase vrátiť tak, že by to malo patriť pod dispečing, že by nejaké dopravné zdravotné služby mali na to vplyv a fungovalo. To je jedna z ďalších riešení. Plus samozrejme všetci dobre vieme, že
čo ľudí dneska hlavné problémy trápi sú peniaze a nemyslím si, že tí záchranári ich majú tak, aby si myslím, že mohli žiť taký, by som povedal, slušný život, tak žijú v zahraničí. Ja stále hovorím, že keď sa niekto bol pozrieť v zahraničí, buď v Amerike alebo niekde v západnej Európe, tak záchranári sú niečo ako pojem, hej, že to sú, by som povedal, že hrdinové. U nás to tak by som povedal, že sú to, ja by poviem, sociálny taxík nás volajú, alebo ja by som povedal, že neviem, sú hociaké nadávky na to, ten status sa stratil. Takže podľa teba chýba taký honor, taká česť? Áno, aj to, že tí ľudia by mali byť za to zaplatení. Lebo naozaj, že ten záchranár, keď si to málo kto uvedomuje, že on musí zvládať ten stres, ktorý pri tom výjazde. Ľudia si zavolajú záchrannú službu, príde tam 2 záchranári, kde dieťa nedýchá, otec odpadol, prestal dýchať a tí záchranári musia riešiť situáciu nielen s tým pacientom, ale aj s tou rodinou, lebo ten je ťažký stres a oni to všetko musia zvládať. A poviem to pravdu, hej, priemerný plat záchranára, veď sa obávame otvorene, je 750 € v čistom alebo 700. Asi myslím, že to nie je plat, ktorý by tí záchranári mali by mať oveľa vyšší príjem a dúfam, že sa to podarí takisto aj spolu s poskytovateľmi nastaviť tak, že tí záchranári budú aj zaplatení na Slovensku, lebo samozrejme, že keď máte plat v Bratislave 700 €, tak z toho tiež nemôžete robiť nejaké zázraky a veľa našich kolegov má aj dve roboty, hej, čiže to už potom tak nefunguje, takže tí záchranári nie sú oddychnutí, že musia si hľadať druhú prácu, chodia slúžiť na urgentné príjmy, chodia robiť úplne niečo iné. A pri tom zahraničí to funguje tak, že ten záchranár po službe, by som povedal, že oddychnutý a ide zase, má proste len jednu prácu a s tým sa živí. Čiže toto by bolo dobre, keby sa na Slovensku tak podarilo. Ja nehovorím, že my sme teraz hlavný problém Slovenska, ale je to jeden z problémov záchranári, že by mali byť zaplatení. Ale to povie každý, lebo každý by chcel mať peniaze, ale ja hovorím, nikto nerobí s ľudským životom. A takisto aj zdravotné sestry, ale hovorím, čo sa týka záchrannej služby, mali by tí ľudia byť lepšie zaplatení. Určite. Pokiaľ viem, tak v zahraničí napríklad, poviem príklad hasičov. Hasiči okrem toho, že robia tú svoju prácu, majú tam ešte rôzne psychologické stretávania vlastných psychológov, ktorých aj pripravujú na ten ďalší deň alebo na to ďalšie obdobie, pretože je to rovnako psychicky teda určite veľká záťaž psychická pre zamestnanie hasiča, tak ako záchranára, kde čelíte napríklad smrti, hej, tvárou v tvár. U nás nič také výhody, žiadne, plat 750, ďakujeme pekne, môžete si ešte u nás odslúžiť službu. Toto je, ak pravíš, také, by som povedal, že je to smutné, naozaj je to smutné, lebo jediná psychohygiena, ktorá funguje, je tá, že poviem pravdu, ak to funguje, že človek ide na pivo a pokeca sa s tým, lebo naozaj o týchto problémoch nemôžete rozprávať s bežným človekom, lebo sa to nevie si to ani predstaviť, čo to je, keď sa pozeráte na smrť a vidíte, že niekto zomrie akože buď mladý, lebo najhoršie sa aj záchranári vyrovnávajú so smrťou. Môžeme sa tu baviť o tom, že prach vás otupí, nie. Najhoršie sa záchranári vyrovnajú smrťou dieťaťa alebo niekoho mladého. Hej. Naozaj, keď je to už človek starší, tak to je samozrejme človek to berú ako život, že to tak muselo prísť, ale tí záchranári nemajú naozaj vo firmách, myslím, že nefunguje nejaký psychológ, ktorý s vami príde a sa porozpráva. Čiže keby to aj toto, by som myslel, že by bol dobrý nápad, že by to fungovalo, lebo ja si myslím, že každý z nás, a hlavne cudzému človeku by sa porozprával, lebo možno, že pred svojimi kolegami človek nechce povedať svoje problémy, lebo sa to hanbí jedno s druhým, ale v západnej Európe, ak sám si povedal, ja som sa bavil aj chalami v Amerike, keď som bol na staniciach, tak oni majú normálne psychológov a sa rozprávajú s nimi a ja si myslím, že ten stres po tom ťažkom výjazde treba niekde dať vonku, lebo človek to potom len sebe dusí a stane sa z neho to, že vlastne vyhorie, hej. Že už potom postupne prestane mať tej práci nejakú emóciu, cít a vyhorie a odíde do záchrannej zdravotnej služby, hej, lebo to sa nám stáva, že chalani nám odchádzajú, hej, po niekoľkých rokoch, že vlastne nájdú si uplatnenie v inej sfére, lebo tá hodnotenie platové nie je také a zistia, že už sú vyhoretí, lebo tie výjazdy naozaj, že keby sa jazdilo tak, ak sa má, že chodíte len pomáhať ľuďom, tak by ich tá práca bavila, ale keď naozaj z 10 výjazdov máte 8 toho, že má niekto teplotu, kašel, bolesti brucha, zvracanie a potom sa raz za 2 dní alebo za 3 sa niečo vážne, tak aj tí záchranári otupievajú, vyhorievajú. Čiže toto všetko by sme chceli nastaviť, ale hovorím, že na to nie sme len my, hovorím, na to potrebujeme partnerov a zatiaľ sme v komunikácii aj s poskytovateľmi a dúfam, že to nastavíme tak, že tu posunieme tú záchrannú službu lepšie na Slovensku, lebo tu nie je len o tom, že v tomto regióne, ale tu ide o celé Slovensko, hej. Záchranárov. Slovenskí záchranári však napriek všetkým týmto podmienkam, v ktorých fungujú, robia veľmi dobré meno. Nielen sebe, ale aj Slovensku, aj čo sa týka zahraničných možno stretnutí, súťaží. Vidíme v správach, keď sa stane niečo veľké, niečo ťažké, skutočne klobúk dole. Či je to v horách, či je to na ceste, na diaľnici, či je to niekde v obci.
necítiš možno taký trošku vnútorný, ani nie že smutok, ale možno taký vzdor alebo hnev, že kedy sa to konečne pohne, kedy už konečne príde tá doba. Áno, Slovensko je také, aké je. Riešime tu rôznych podnikateľov, alebo riešime tu bulvár na Slovensku. Ale možno tie ozaj potrebné veci k životu tu ako si nerezonujú. Ako vravíš, že v verejnosti sa tak hovorí, že veľa sa rieši bulvár, politika jedno s druhým. Ja nehovorím, že také veci netreba riešiť, lebo ten svet tomu speje, prichádza to z západnej Európy, ale tie problémy napríklad, ako máme my na Slovensku, samozrejme, že aj v zahraničí riešia že to, že ich niekto zneužije jedno s druhým, ale ten systém je trošku tam inak nastavený. Tam tí ľudia to zaplatia, keď zneužijú. U nás to tak nefunguje, u nás to chceme byť, jak sa vraví, že každému akože mať všetko zadarmo sa nedá byť. Akože za všetko, ja hovorím aj to za tú záchrannú službu, niekto musí zaplatiť a platí to za každý jeden z nás. A keď ju bude potrebovať, tak tá záchranka tam nebude. Hej. Čiže ja naozaj poviem niekedy, že už som aj ja taký toho, že kedy sa to zmení, lebo hovorím, za tie 4 roky, čo som v Slovenskej komore, som počul tých vecí aj rečí, aj všetkého okolo toho dosť, ale napriek tomu aj s kolegami sa snažíme ešte, hovorím, nie že bojovať, lebo to nemá byť boj, to má byť komunikácia a má to byť o tom, že chceme tým záchranárom, lebo to je pre všetkých nás, aj, lebo ja hovorím, že záchranár má mať iný status, a ten tu na Slovensku zatiaľ chýba. Aj tí záchranári majú chodiť do roboty s radosťou a ja ich stále obdivujem, ak si sám povedal. Naši záchranári vyhrávajú nie že slovenské, české súťaže, oni vyhrávajú svetové súťaže. Patria medzi jedni z najlepších a hovorím, že čo sme dokázali na Slovensku spraviť, to je o tom, že tí záchranári chcú, hej, že sa stále v nich nájde tá energia a že chcú tým ľuďom pomáhať, lebo to je len o tom. Lebo keby naozaj to mali riešiť, že kvôli peniazom a kvôli tomu, že k čomu jazdia, tak už nám hovorím, že aj 80% odíde. Aj keď nám už veľa ľudí, hovorím, kvalitných odišlo, ale stále sa ešte prichádza nová generácia, ktorá to chce robiť, ale dokedy? Oni tiež môžu za 2-3 roky si povedať, že keď sa nevidia zmenu k lepšiemu, tak nám tiež odídu a my tu nemáme fungovať na tom systéme, že budeme vychovať len nových a potrebujeme tu takú generáciu tých 10 a 15 ročných s praxou, lebo tí sú najskúsenejšie, lebo jedna vec, čo ťa škola naučí, to je super, teória, ale prax vidíš len vtedy, keď si pri tom pacientovi, že tie výjazdy vidíš a si ich prežil, lebo v knižke je všetko pekne napísané, ale prídeš tam, kde máš už inú situáciu, kde matka plače, dieťa plače, otec plače, dieťa popálené a už sa to musíš tým úplne inak vyrovnať všetko. Čiže ja by som bol rád naozaj, že by sa to trošku zmenilo, ale hovorím, ja som taký optimista, že verím to, že sa to raz otočí, lebo aj Slovensko si myslím, že sa raz otočí. To nemôže takto fungovať do nekonečna. Jak by sme potom to fungovali, hej? A keď sme pri tej energii a pohybe, tak aby sme možno aj trošku pozitívne skončili, tak ty si aj taký trošku mediálne známy človek, lebo zahral si v Ordinácii v Ružovej záhrade, v seriáli, ktorý fičal niekedy vo veľkom na Slovensku. Stredná, staršia generácia ho v úvodzovkách žrala v tých časoch, kedy ho vysielali, objavil si sa aj v 112-ke. Tak stretávajú ťa ľudia, si už zaradený v tom svojom okolí, áno, toto je František Majerský, toto je záchranár. Akože nemôžem povedať, že by ma ľudia nepoznali na Slovensku. V našej obci nás určite poznajú. Ale keď to bolo ešte také, ja by som povedal, že keď to chodilo vtedy, keď to fičalo, že sa 12 aj tá ordinácia, tak ľudia áno, že prišiel si človek do obchodu, tak sa spoznali, že videl som vás tam a tam. A bolo to ako, že poviem, bola to dobrá skúsenosť, lebo ja hovorím, ja som tam hral sám seba, či záchranára. Spoznal som tam veľmi dobrého priateľa, s ktorým sme dneska veľmi dobrí priateľ, Miška Kobovčíka, a sa stretávame, je to jeden z mojich takých najlepších kamarátov, lebo jemu môžem veriť, on je trošku, ja by som povedal, amatér záchranár, ale svojim entuziazmom, ako má rád záchranku, tak by som povedal, že je niekedy aj lepší ako niektorí kolegovia, ktorých to už nebaví. Čiže spoznal som tam dobrých ľudí a bola to dobrá skúsenosť, hovorím, nemenil by som to, hovorím, človek treba vyskúšať v živote veľa vecí, všetko a to bolo dobré. A tá 112 bol super projekt, lebo konečne ľudia videli, ako to v tom reálne naozaj funguje. Ten štáb vlastne s nami chodil vlastne na tie výjazdy, videli to reálne, tam nebolo nič postrihané, videli to tak, ako to vlastne reálne funguje, k čomu sa chodí a niekedy sa čudovali, že k čomu tá záchranka chodí v tom hlavnom meste a jedno s druhým, čiže myslím si, že ten seriál mal ešte pokračovať a malo to prísť možno aj do iných častí, aj keď to nakoniec bolo ešte aj v Košiciach, ale mohlo to prísť aj do každého mesta, že by tí ľudia videli, že ako to funguje a k čomu tá záchranka chodí, lebo ja stále hovorím, že jediná cesta je ľudí učiť a edukovať, aby videli, že ja predsa záchranku nebudem volať kvôli tomu, že ma bolí brucho týždeň, ale pôjdem som k lekárovi, ale nie naopak, že aby ešte najjednoduchšie zavolať, lebo keď vidím, že nebudem čakať na centrálnom príjme, tam ma zavolá záchranka a nebudem čakať. Čiže toto je trošku u nás zlé, lebo keby tie postihy boli, že ten človek za ten výjazd nejakú časť zaplatí, tak by sa tí ľudia naučili za to nezneužívať. Čiže skúsenosť to bola dobrá a dúfam, že hovorím, že
nejak ešte aj v tomto meste niečo spravíme aj pre tých našich občanov, lebo hovorím, ja som sa vrátil kvôli tomu do Pradu, aby som to, čo tu som sa vyučil, chodil som na zdravotníckú školu, tu som vlastne chcel pôsobiť, ja som sa po tých rokoch vrátil a to mesto mám strašne rád, čiže Poprad je nádherné mesto, sú tu super ľudia, čiže dúfam, že budeme sa snažiť ďalej tomuto mestu pomáhať. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel do reštaurácie Fabrika, že si sa podielil s nami o svoje skúsenosti a názory. No a s vami sa opäť tešíme o 2 týždne pri ďalšom stretnutí a rozhovore s 24 v Obraze. Dovidenia a ďakujem. Dovidenia.